Najstaršie opevnenie Podhradia do 12. storočia využilo zvýšky keľtských hradieb, ktoré sa tiahli medzi Kapitulskou a Ventúrskou ulicou. Keď sa v súvislosti s mestotvorným procesom v 13. storočí začalo mesto rozširovať na východ, bolo potrebné vybudovať moderný pevnostný systém, ktorého severná a východná línia od hradu okolo Michalskej a Laurínskej brány až k Dunaju vznikala už počas druhej polovice 13. storočia. Západná línia, ktorá mesto oddelila od hradu, bola postavená v prvej tretine 14. storočia. Posledná južná línia, ktorá mesto oddelila od Dunaja, vznikla zrejme až v druhej tretine či dokonca až v druhej polovici 14. storočia. Ku koncu 14. storočia teda do mesta viedli 4 brány. Michalská od severu, Vydrická od západu, Laurínska od východu a najmladšia, Rybárska, viedla na juh k Dunaju. Múry hlavného opevnenia boli z kameňa, hrubé od 130 do 200 cm. Neskôr bol pre ne postavený užší, tzv. Parkánový múr a pred ním sa tiahla aj vyše 15-metrová široká priekopa. V 15. storočí najskôr predstavovali pred brány tzv. Tábory, ľahké opevnenia, neskôr aj tzv. Barbakany, predsunuté pevné opevnenia. Jeden sa napríklad zachoval pred dnešnou Michalskou bránou. Definitívnu podobu získali hradby okolo tretiny 16. storočia, keď boli zdokonalené v obave pred tureckými nájazdmi. Pred rokom 1663 začalo Prešporku hroziť akútne nebezpečenstvo zo strany postupujúcich tureckých vojsk. Mesto sa plnilo ľuďmi, najmä príslušníkmi bohatej šľachty, ktorá sa z južnejších oblastí sťahovala za Dunaj, a vo vtedajšom hlavnom a korunovačnom meste Uhorska si stavala honosné rezidencie. Panovník, vojenskí stratégovia, magistrát a stavitelia sa zamýšľali, ako spevniť obranu hradu a modernizovať opevnenia mesta. Nepriateľ mal už účinné delostrelectvo a doterajšie mestské hradby by jeho nápor sotva vydržali. Cisiárskym inžinierom opevňovacích prác bol taliansky staviteľ generál Jozef Priamy. Jeho plán bol rozhodný, veľkorysý i krutý zároveň. Predovšetkým navrhol zbúrať všetky predmestia, najmä paláce a kostoly v nich, vrátane parkov a záhrad. Každý takýto objekt bol potenciálnym záchytným bodom pre útočiaceho nepriateľa a v prípade protiútoku obrancov boli by mohutné predmestské objekty, paláce a kostoly jeho bunkrami. Opevnenie Prešporka chcel dobudovať veľkorysou hviezdicovou fortifikačnou stavbou. V celom súčte veľkorysého projektu by si rozsiahle zemné práce, výkop mohutných priekop, navršenie a zosilnenie valov, výstavba bastionov a bášt, nehovoriac o nových hradbách, vyžiadali nepredstaviteľné množstvo peňazí, ľudských síl, materiálnych prostriedkov i veľa času. Odpor šľachty mešťanov bol veľký, búrili sa najmä tí, čo mali za múrmi už svoje letné sídla či vznešené paláce. Stavba sa teda neuskutočnila v pôvodnom rozsahu, a to aj preto, lebo v roku 1664 Habsburská monarchia uzavrela s Osmanskou ríšou mier. Až medzi rokmi 1670 a 1674 sa z Priamyho plánu realizovali niektoré konkrétne stavby na hrade a na predmestiach. Mesto sa od konca 17. storočia rozvíjalo a postupne hradby strácali na význame. Na príkaz cisárovnej Márie Terézie v roku 1775 bola veľká časť zbúraná alebo zastavaná, príkopy zasypané a mesto zjednotené s predmestiami.